Sakra, kam som sa to dostal? Radšej pôjdem rýchlo preč, kým tu umrznem. Už je noc, v bezvedomí som musel byť teda dosť dlho. Vidím tam nejakú stavbu, možno tam budú nejaké ľudia a pomôžu mi. Fuj, krv. Čo to tu robí? Jak je to možné, že tu je? To je divné. Pozriem sa hore, niečo tam musí byť. Počítač. K nemu. Niečo tam musí byť napísané. A možno sa aspoň niečo dozviem o tomto mieste a prečo tu nikto nie je. Fuj, ďalšia kaluž krvi. Sadnem si sem a pozriem sa na tie nahrávky, čo tam sú. Možno mi niečo povedia o tomto mieste. To sa mi nechce páčiť. Radšej pôjdem hore po tú sekeru, než by som veril nejak tej nahrávke, ale istota je istota. A naviac všade tu je krv. Niekto sa tu môže niekde potulovať. V týchto lesoch nie je nikdy bezpečno. Už som sa bál, že tie dvere budú zamknuté. Fuj, je tu všade krv. Jak je to možné? Krv? A zamknuté sú tie aj tie truhlice. Niekde tu asi bol predo mnou. Ale nie. Sakra, čo to je? Tak toto nie je vôbec normálne, aby boli v skladoch horských chát mŕtvoly. A tá sakra tu tiež nie je. Teraz sa vážne už začínam báť. Radšej pôjdem dole. Skryjem sa niekam inám, táto chata sa mi vôbec nechce páčiť. Radšej nájdem nejaký mobil a zavolám na záchranku. Sakra! Rýchlo musím zabarikádovať dvere, inak za chvíľu skončím ako ten chudák v sklade. Sakra, sa mi nechce páčiť. Čože? Jak to sú otvorené? Teraz by sa mal byť už v bezpečí. Kam zmizol? Kde je do keľu? Čo to? Jak je to možné?
Nie? Čo? A nie, beží za mnou, rýchlo, musím utiecť. Nie, dobieha ma, sakra, tu sa schovám, sem sa schovám za ten strom. Rýchlo, dúfam, že si ma nevšimne. Nie, no, dobre, asi tam nie. Dobre, obišiel ma. To je tá jaskyňa z tej nahrávky, ak sa tam nedostanem, mohol by som byť v bezpečí. Nie, uvidel ma, ide za mnou, do keľu. Cestu zavalila lavína, ktorá som už v bezpečí, už ma nedoženie. Zapálim si svetlo, možno nájdem nejakú pomoc. Tu nič, tajal hore asi. Tam je už východ. Chata, možno tam bude nejaká pomoc. Zaujímavé, dvere sú odomknuté a nejdu za to. Nie, tam, zaseklo sa to, nie? To bolo tak, rýchlo hore. Nie, zamknuté. Asi sa nedostanem. Sakra, je tu, musím rýchlo preč. Dobre, rýchlo. Nie, preč. Sknem sa do skrine. Dobre. Ho, ho, ho! Merry Christmas! We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.